niekto, kto by vlastne chcel iba niečo vynosiť, nemôže, lebo si to kúpila ty a máš to vo vrece a budeš tam mať ďalších 5 rokov, potom zistíš, že si neplodná. Vieš, ako... Rages. Mám povolené si sadnúť. Dobre, sedím. Ahojte. Čaute. Dobre, dneska nastolila téma... A to som ja mala To je všetko? Áno. Aha. Dneska téma, ktorú sme sa rozhodli vám tu vyspilovať, sa bude týkať ohľadom sekáčov, čo sa týka minulosti, súčasnosti a nejaké názory naše oboch k tejto téme. Hej, toto, čo vlastne vravíme v podcaste, nie sú nejaké researchnuté fakty, sú to naše názory a naše poznatky. Z reálnych životov. Hej. A je to téma, ktorú riešime dosť často, keď sme spolu, podľa mňa. Fakt? Tak rozprávame sa o tom pravidelne. Tak ja sa vždy sťažujem, tak ako čo? Takže žijeme v chudobnej krajine, aspoň čo sa týka mierka nejakého príjmu peňazí, aspoň našich rodičov, jak to býva. Klasická rodinka v dedine, čo ja viem aj meste. Nemohli si dovoliť proste chodívať do nejakých že značkových, alebo skôr takých, že v dnešnej dobe pomerne fast fashionových obchodných reťazcov. Jediný prístup, kde sme mohli si kupovať oblečenie, boli sekáče. Áno. To som šla povedať, že podľa mňa vôbec to nebolo ohľadom peňazí. Tu nie sú obchody, vieš, akože gate je ďaleko, gate je pri Tesku. Vieš, ako kto by šiel ku Tesku? Ono to existovalo, keď sme boli mali takéto obchody? Že nie. Ale ja si myslím, že to bolo aj skrz to, že myslím, že aj tvoja mama, aj moja, akože si potrpeli na tom, aby sme vyzerali dobre. Vieš, a moja mama mala vždy radosť, keby mohla kúpiť značkovú mikinu, ale zo sekáču. Vieš, že muselo to byť zo sekáču. Hej, že to práve vtedy malo takéto čaro, že je to niečo značkové, pekné, novšie, ale je to proste zo sekáču a nedala za to plnú cenu, ale šlo to aj o 3/4. Hej. Skoro. Ale chcem nadviazať, že nakupovalo sa teda tých sekáčok, ale bolo to tabu. Reálne vtedy, proste najviac minus auru si mal vtedy, keď si nakupoval v sekáčoch. Proste vtedy to bola, že hanba. Pre celú rodinu. Že ja viem, že ja za každým, keď som s maminou šla do sekáču, tak pre mňa to bolo, že ak ma niekto uvidí... Tak s hijabom, aby ťa nespoznali. Ale chcem dať taký príbeh, že pamätám si, že raz som si kúpil, že raz som si kúpil tie topánky, čo sú, vieš, také koliečka majú, že keď ideš na popetkoch, tak sa to tak hýbe, tak ja som si ich za radosťou kúpil, ale mama mi povedala, že nikomu to nehovoril, že to je zo sekáča, ale to som bol ešte na dedinke na tej škole, ak si pamätáš, čo som spomínal naposledy. Tak došli o rok staršie spolužiačky a boli také, to má zo sekáča? Že hej, a bolo na nich vidno, že proste, že hanba. Ja si pamätám, že proste vtedy, ak bolo vidieť, že máš vec zo sekáču, tak si dan. Proste, ak to boli také tie klasické stereotypné veci zo sekáču, napríklad také, že boli trošku žmolkové, alebo také, ja neviem... Ty to vieš, je to vidno na tom, že asi skrz to, že to bolo že niekoľkokrát, že už na sebe, alebo niečo také, a plus, že to také trochu staré, že proste vidíš, že to není zo žiadneho obchodu. Keď si bol malý. Že proste, že napríklad tam bola, že potlač, ale tá potlač, keď si natiahol mikinu, tak bola taká už... Piči bola. Viem, že jeden nemenovaný spolužiak, ak toto pozeráš, tak ťa pozdravujem. Vieš, že si to ty, lebo tvoja obľúbená farba je zelená. Strašne na to nadával aj spolu s jednou našou spolužiačkou, to si doteraz pamätám, že môžeš mať nejaké kožné choroby. Počkaj, a to bola tá spolužiačka, obľúbená farba bola červená? Ahoj! Ahojte! Tak si pamätám, že oni na to extrémne nadávali. Že viem, že proste oni boli, že z toho môže dostať nejaké kožné choroby a takéto pliagy. A viem, že proste, že mi príde, že ľudia proste strašne z toho robili vlastne strašne nechutné a nehygienické prostredie. Pritom v konečnom dôsledku napríklad tieto sekače v našom meste vôbec neboli takým prostredím nejakým nehygienickým alebo špinavým. Ako samozrejme, že to malo nejaký puch, keď tam prídeš, vieš, proste ten sekačový puch, hej, ale proste
Kamo, kožné ochorenia. Halo. Raz si pamätám, že sme išli do ale neviem kvôli Daj čomu. mi. Ale to vždycky boli takéto výlety proste. Ja som Ale fakt to bolo boli, také, že na celý deň. výlet. Áno. Áno. Proste od rána, o 10:00 a potom naobedovať sa. A ja som vždycky si dávala azijskú akože nejaké nudle. A vždycky to bolo úplne, že výlet. Ešte najlepšie, keď sme chodili vlakom, neviem, či vy ste chodili autom. Vlakom? No, vlakom Ešte s to bolo tými lepšie. starými. Áno, s tými Kde si musela... dvojposchodovými. Nebolo to príjemné, lebo raz som tak nastúpil do vlaku a tam sú tie dvere také, že manuálne to musíš otvárať, vieš? Ako v rýchlikoch teraz nejakých áno, starých? ale to boli proste osobáky. Tak sme boli raz na výlete s mamou v meste a ja som nastúpil do vlaku a oni tie dvere sa zavreli a ja som tam začal húkať. Počkaj, mama nebola v tom vlaku? Nebola. A tento chlapec. tam začala revať, že mama nenastúpi naspäť domov. Láska, mňa ťa teraz zľutujem, budem úplne inak pristupovať k tomu, k tebe teraz, ako k človeku. A ešte pridám nejaký názor. Jak si ty povedala, že tie ceny, tak nie je princíp sekáčov na to, aby si to mohli dovoliť ľudia, ktorí proste nemajú príjem peňazí. Toto sa už dávame do úplnej prítomnosti, lebo realita sekáčov teraz je podľa mňa úplne, že temná, hrozná, strašná. Sekáče stratili celý point toho, prečo podľa mňa existovali. Ja neviem teda z toho, čo som pochopila. Second hand. Áno, second hand, druhá ruka pre finančne slabších ľudí. Že teraz sa táto jakéby myšlienka úplne stratila v týchto obchodoch, lebo ty si myslíš, že rozjebané tričko za 7 €, za 7 €, vieš, čo už si môžeš dovoliť proste ísť do fast fashion obchodu New Yorkeru a tam nájdeš ešte za menej. Euro 50. Áno, ja mám vlastne ešte jeden dosť veľký problém s tým, ako som už staršia, lebo však keď som bola dieťa, tak som tento problém logicky so sekačmi nemala, alebo keď som bola mladšia, mala som veľkosť S. Môj problém so sekačmi je samozrejme, neviem, koho je to problém, vina, asi to nie je vina sekáčov samých, ale je to tak, jednoducho, neviem, ako je to v mužskej kolekcii, ale ženy, ktoré majú veľkosť ML, si tam oblečenie nenájdu. Fakt je to až je to taký problém? Fakt, na budúce vieš, ja ťa donúčim to pozrieť. To M je podľa mňa asi najviac akože najtypickejšia veľkosť áno, proste pre tú spoločnosť. Pre ženy. Áno. Celkovo, no. Ja som prekvapený, že vravíš, že takéto numerozné ja prisahám, ja neviem, čísla. ak poznáte nejaké sekače, kde sú normálne veľkosti, hit me up, lebo to je hrozné, proste sú tam, že XS veľkosti, fakt, veď tam máš nohavice, máš tam takýto pás, jak ja mám jednu nohu. To fakt. A potom, že dobre, tak idete do XL veci, tak sa to volá XXL móda. Tam je pás, jak keby pre troch koňov do piče. Hej, nehnevajte sa, ale ako halo, kde máme úplne normálne veľkosti, ktoré sadnú. No jednoducho, keď som bola mladšia, tak som mala tú veľkosť S, takže vtedy to nebol až taký problém. A toto budeš mať takú prácu so strihaním, akože... My máme s Belou takú vec, že akože do sekačov sa ešte vždycky ideme kúknúť s tým, že proste keď sa vracame, tak nemáme nič v rukách. Ale máme takú vec, že keď tam nakupujeme, vždycky zajebeme. Až keď bude euro. Toto je euro 50. Skrz to, že jediné obdobie, kedy sa fakt, že oplatí nakupovať týchto sekáčok, ako je Humana, sú zľavy. Áno. Lebo tedy to vypoveda aj tej cene toho oblečenia a tovaru. Presne, ja úplne súhlasím. Vôbec to nie sú v úhľade s tým, čo tam predávajú. Je to smutné, lebo kde tí ľudia teraz majú kúpovať? Áno. Kde nakupujú? V 50 centových asi, keď je v Humane akože 50 centov. Áno. Je to hrozné. Nechápem, prečo alebo za akým účelom existuje v second hande, že exkluzív móda. Ježiš, a je tam bunda za 35 €. Ako, fúha, o tomto second hand nie je. A ďalšia vec, chceš sa k tomu vyjadriť? Tie bundy, ktoré sa tam predávajú, kožené, no tak logicky kožené, akože dobre, ale tak to zase sú vieš... nehorázne sumy a plus takože je popraskaná... Práve to som šiel povedať, že akože tak zase je vidno, že nie je nová. Áno. Ale tak stojí za cenu novej. Ty kokso, však tedy, čo máš ty pri dome, 60 € za koženú bundu, ktorá je celá doškvarená. Jako pekná je, vyzerá pekne, nebudem klamať, ale... Ale zás, buďme súdni. Teraz mi píšu z Humany, neviem, jak to mám zrušiť. Aj mne.
Sere ma to. Toto ma strašne nahnevalo, lebo my sme sa tam raz registrovali skrz to, že nám bude chodiť pravidelne, že kedy je za 2 eurá, Áno, za euro áno. 50. Áno, jediné, čo nám chodí, je, že kedy je nová kolekcia. Áno. A vašu novú kolekciu si strčte do piče s vašimi 20-eurovými cenami, kurva. Na to nemám, ani nechcem. Ako, halo. Ešte by som teda chcela povedať, že čo som spozorovala, jeden z tých hlavných pointov týchto second handov je hlavne to, aby vlastne čím viac sa nakupovala nejaká udržateľná móda a menej vlastne sa ničilo planetu takým množstvom oblečenia. No a ideme riešiť vôbec to, že sekač má každý druhý týždeň novú kolekciu? Čo je vôbec nová kolekcia? Pamätá si tedy, keď bol problém to, že tam blikali vždycky svetla, jak to proste bolo celé vykúpené, že proste jak súčasné súčany Áno, do piče. áno. Kam ide to oblečenie ďalej? Ja neviem, ja fakt neviem, ja viem, že sú nejaké obrovské skladky humanít, som minule videla na internete, nad šrč, Či je sa to mi pravda. niečo marí, že som o tom videl. A bola som, že fúha, že takže vlastne toto je celý point toho udržateľná móda, chránime planetu? Lebo to, že už je posledný deň starej kolekcie a tam ten obchod je plný oblečenia v piatok. Prídete v pondelok a je tam všetko nové. Tak kde je to oblečenie? Ako kam ide? Ako toto je to, že sa snažíme čo najmenej plýtvať vlastne oblečením? Ako, halo, ale tak... Vieš čo, ešte také kraviny, kde bol ten Gary, tá mačka, pri ktorej som ťa fotil. Garfield, vieš, to je Gary? Však ja, že čo ty riešiš ako... Ty tam dáš oblečenie a potom to ide na nejakú skládku, Áno. kde sa vyberá to oblečenie, či je vhodné na predaj, alebo sa to potom ide posielať do tej Afriky. Ale nie je to všetko. Čo ty vravíš tú vec, tie skládky nepoužitého oblečenia, je to tam. A aká je odpoveď? Ja Napíš fakt humane. ako... Napíš humane. Mala by som, lebo teraz som sa tak nahnevala, že to nie je ani možné. Indie? Pamätám si prelom, kedy sa to stalo populárnym. Je to 2020. To vlastne sa možno dostať asi aj k druhému. Indie obdobie. Katastrofa pre obchodný reťazec, ktorý sa nazýva Sekáče. Áno. Začalo to na TikToku. 2020. Karanténa. Bola to nejaká estetika kvázi. Bol to music taste, fashion taste. Ale vieš, odkiaľ to prišlo? Alt TikTok. A vieš prečo? Ja vôbec neviem. Deep TikTok. To bol... Deep TikTok? Čo to vôbec máš znamená? straight TikTok, Aha, alt tam som TikTok bola. a potom máš podkultúru Deep TikTok. Ono to ani nevie, 88 rokov mal do piče. Určite budeš poznať nejaké také, že básničky, že Chico wings, hot dog and balón, nepoznáš? Od teba. Si proud na seba? Actually, hej, to bolo jedno z mojich najlepších období v mojom živote. No shit, no lies. Bolo to obdobie, keď si mi posielal tvoj To tam asi ani to Toto nemôže. mi môžeš dať, to je jasné. Ale ty, čo sa smeješ? Späť k téme. Čo ti je smiešné, čo? No ale prišiel teda tento typ TikTok. Čo by si povedala Indie, okrem toho, že to boli nejaké pičoviny? Piaskové nohavice, Kvetinky. skatery, také minimalizmus. Biele tričko, pieskové nohavice, také kargo, pretiaska tuto a kopeš si do muziky tu. Ale to nebol ani časť TikTokové, to bol časť lifestyleu. To si nepamätám v takomto smere. Fakt? Fakt nie, ja poznám Indie iba, že Stockets, Color, Saturation, Akože aj alebo ja, čo to no, je ale- to, proste prefarbené všelijaké pičoviny. Mhm. Inšpirácia 90. roky, cargo gate, alebo proste vieš také, že baggy. Ale toto, čo ty vravíš, to... Ale asi vieš, čo nie. myslím? Nie. Veď kto bol to musíš vypípať celé toto, alebo to tam ani nedať pre istotu. Kto bol vieš, čo myslím? Proste Current Joy, proste kids, tak- I'm just a freak, čo to bolo? Takéto... Kukočí tedy bolo, nie? Áno, a ja si ale- pamätám, že ja no. som raz mala takéto na ktoré sme kreslili potom, vieš? A mala No. som moje konverzie, čisto čierne, s hviezdičkou. No. A mala som obyčajné tričko, pieskové. Fakt, že mega basic fit, vôbec nie indie. A ty si bol, že... Buckethead. Áno, a ty si No. bol, že toto je mega indie. A proste Fakt? taká tá jemná estetika toho takého... Proste clean verzia teenagerov. Áno. A to sa tiež volalo, že indie. Veď on nebol taký až color, akože... Chápeš, on mal síce modré vlasy, ale nosil svetríky, proste soft boy.
Mýlim sa? Tak aspoň, že vieme, čo je indie. Hej. Už tu akože polemizujeme pol hodinu nad tým, že čo je indie. Tak indie. Farby, nejaké odbočenie od vtedajšej nejakej módy, hej, takže cow print, zebra print, kvetinky print, sponky kvetové, náušnice kvetové. Hudba. Áno, alternatívna hudba, hej, nejaký, neviem ani ako sa to volá. Kokotizmus. Stogec. Ja mám rada Stogec. Posunula by som sa k tomu, že vlastne ako to ovplyvnilo sekáče, to indie obdobie, čo ja si myslím, že dosť ovplyvnilo, lebo zrazu to oblečenie, ktoré hľadáš, už niekto kúpil v tom sekáči. Ja si pamätám, že 2020 bol strašne prelomový, alebo 2021 rok, 2020 až 2021 bol strašne prelomový rok, pretože zrazu už všetci začali nakúpať v sekáčoch. Lebo to bolo trendy. Áno. Pamätáš si tedy, keď bol trendy, že ako my máme Vinted, tak Depop. A tedy bol aj trend, že sa kupovalo sekáčok oblečenie, namalovali sa tam nejaké tribalské motýle, pičoviny a také kraviny a potom sa to predávalo za 50 eur takto. To proste bol nejaký že detský crop top a bolo tam, že Y2K, sexy, top short a také pičoviny za 50 eur. To si pamätám, že my sme vtedy si vytvorili účet. Áno, s tým anielikom. No, už v tom momente sme začali pociťovať podľa mňa nejaké vysoké ceny v týchto second-hand obchodoch. Zrazu už v takých tých väčších sekačoch, čo sa týka Bratislava, už neboli tie veci, ktoré hľadáš. Už tie veci boli kúpené, lebo už všade na TikToku a po Instagrame a všade už vlastne sa nosili tie veci. A už všetci, chápeš, už všetci hľadali begy nohavice a už všetci hľadali košele. Ale my, keďže žijeme dosť v malom meste, tak nám sa našťastie tie veci zachovali, uchovali. Ostali tam pre nás, podľa mňa. Ja si doteraz pamätám momentku, keď sme po Indii, tak tedy keď si kúpila ten špirálu Uzumaki, tak čo sme raz boli tak nakupovať v Humane. Áno, to v meste, si pamätám. To bol ten deň, kedy sme hľadali aj nabíjačku. Pamätáš si, keď som ti uchopil tú tvoju modrú bundu, že ja si ju kúpim. Kúpil som si ju a mama ju vyhodila. Takže som si ju mohla kúpiť ja. A tedy sme šli do Teska, ja som sa prezlekla a potom som tak po celom meste šiel. Áno. I'm James, I'm 17 and I'm pretty sure I'm a psychopath. No, viem, že teda v tom našom meste ostali pre nás tie kúsky, ktoré sa vtedy nosili, tie, ktoré vtedy vyzerali dobre, lebo nikomu sa to zatiaľ nepáčilo, alebo to vlastne do toho našeho mesta ešte neprišlo vtedy. Alebo tak celkovo, ja si myslím, že my sme si prešli veľmi veľa štádiami módy a fashion, že vtedy mi bolo jedno si obliec 5XL nohavice, zapnúť to opaskom a Ježiš, nech mi to padá. Úplne si pamätám, ja. Že proste bagy máš, keď ti to sedí na páse, aby ti to držalo. Pre mňa bagy neexistovali, to boli proste nohavice potatkovi, že to mám aj na 3 ríte, s tým, že zabere sa opasok a ty kokos to ide takto cez celý pás ešte jedna taká čiara. Áno, na mne toto úplne chýba, vtedy sme mali úplne piči. Proste vtedy len nech je to čo najväčšie. Áno. Veď keď nám triedna učiteľka zo základnej nadávala, ja si to teraz pamätám. Ona ti nepičovala za to, že máš veľké oblečenie, ona ti pičovala za to, že nosíš košele. A počúvaj, to nebol trend, to si bola iba ty s tými košelami, to musím priznať. Ona vždycky nosila košelu, takúto károvanú a na to nejaké tričko, ale muselo byť oversize. Áno, obrovskom. Úplne v obrovskom, aby som sa cítila čo najlepšie, aby to bolo čo najviac baggy a aby som to bola čo najviac ja, čo som tedy bola. Akože to si doteraz pamätám, že tedy si podľa mňa zanechala nejakú tú tvoju osobnosť. Hej, veď ja si pamätám, že do mňa vtedy ona šla bomby, neviem ani čo vravela, ale ja som tedy bola, že čo? Čo vám vadí? Bola som, že prosím. Ja si pamätám, že my sme vtedy začali už teda nebolo nejaké tabu, že nakupujeme v sekáčoch. Viem, že vtedy sme začali chodiť aj do Bratislavy, do vintage shopov. Ježiš, áno. Ktoré teda, keď sa na to spätne dívam, tak ako sorry, ale 30 eur za nohavicu zo second handu. Ale tak to nebol ten vintage shop, to nie je sekáč, to je skôr ten taký butik, by sa dal nazvať. Ako hej, ale tak sú tam podľa mňa nosené veci, lebo tie veci nemali dobrú kvalitu. No však, ale že tie veci nemali dobrú kvalitu, vieš, akože, tak čo to je? Ako máš UK obchod, vieš? Neviem. No, pri námestí, tam, kde je tá soška, to... Máš tam sekáč, britský outlet, si robíš piču, máš Humanu. Viem, ale to je normálny sekáč, to podľa nic, mňa. Toto práve, že tieto outlety, nemáš sekáče, ale proste máš to také, že viac kvalitnejší nejaký ten
tovar, lebo Áno. proste to nevlastnia firmy, ale vlastne to proste konkrétni majiteľia, ktorí vyberajú nejakú tú kvalitu, popričom Akože, no však to, hej, ja s tebou, akože máš pravdu teda, ale nie je tam rozdiel. Akože, chápeš, keď sa na to pozrie klasický To čo robíš? Keď sa na to pozrie vlastne, akože chápeš, klasický smrteľník, tak predsa len je to isté. Dieravé veci, špinavé veci. Koľko veľakrát som tam niečo chcela, bolo to dieravé, ja si to pamätám. Lebo oni tam dajú také tie lepky tých šípok, vieš čo myslím? Ty keď máš nejakú vadu, hlavne v takýchto outletových sekačoch, tak oni ti vždy tam dajú nálepku papierovú, že tam je vada a ukážu na tú vadu. A je tam flák, škvrna, diera. Jak tých slučanok, že? Pekná vada v tebe. 25 eur v piči. Ale k tomu sa dostaneme. Samozrejme, že možno v tom vintage shope sú nejaké dizajnerské kúsky, značky. Teda viem, že sme chodili do týchto vintage shopov, lebo sme si boli presvedčení, že tam nájdeme úplne najviac drip veci. Našli sme, ale za také ceny, že 14-ročné deti nemajú také vreckové, aby si kúpili za 15 eur bundu. A teda vlastne z týchto všetkých zdrojov, títo všetci cool ľudia z TikToku nakupovali v týchto sekačoch, tak ideme tam, no nemali sme na to peniaze, raz za čas sme si tam niečo kúpili. Ja si pamätám, že ja odtiaľ mám také nohavice, teda mala som. Požičané. Tomu sa dostávame už k tematike Shein, Temu a fast fashion celkovo. A neviem, či myslíme to isté, ale vypuklo obrovská vlna nakupovania oblečenia zo Sheinu. Shein, ja to teraz neviem, asi Shein. Shame. Shame. Predávania nielen oblečenie momentálne, ale všelijakých produktov za čo najlacnejšiu týranie ľudí. Ale za najlacnejšiu aj kvalitu. Aj keď popravde raz som si raz sme si kúpili z Temu a nebolo to také zlé. Ako čo? Napríklad tie okuliare, vieš, čo som si objednal, tak celé zaškrabané. Ale napríklad tá lampička malinká, to teraz funguje. Keď sme boli mladší, bol tu AliExpress. Ja som si objednávala z AliExpressu kryty na telefón. Ježiš, ja som tak závidel, vieš komu? By sa mi zdá, on vždycky kupoval cez AliExpress pičoviny a ja som bol taký, že ja neviem, ako sa ich nakupuje na internete, takže pre mňa to bolo iba v tom období sen. No. Ale čo sa nachádza v dnešnom dni v tých obchodoch? Nie sú to len klasické second hand oblečenie, ale hlavne oblečenia z týchto fast fashion reťazcov, hlavne tých takých, že lacných, nekvalitných a bavíme sa presne o Shein. Aspoň čo sa týka mladých ľudí, je to dosť rozšírená tematika aj na sociálnych sieťach, že sa to rieši. Dosť sa baví o tom, že práve že toto oblečenie lacné sa momentálne vyskytuje v týchto second hand oblečeniach, lebo presne je tam ten problém, že toto oblečenie, ktoré si ty kúpiš, objednáš, není proste kvalitne dané na to, aby si ho nosievala častejšie a kde to skončí v koši alebo týchto second hand obchodoch, čo je aspoň lepšia alternatíva, ale presne nastáva tu ten problém, že ľudia napríklad ako my nemáme žiaden dôvod tam ešte nakupovať, pokiaľ sa tam vyskytuje takéto oblečenie. Najviac sa mi páči, keď je tam, že fakt pekné nohavice, lebo predsa len na Sheine kúpite rôznorodé druhy oblečenia. Farebné, zaujímavé. Ten výber je tam dobrý, nebudem klamať. Extrémne dobrý. Takže prídete do sekáču, vidíte niečo pekné, farebné, zaujímavé, odlišné a ste, že toto chcem. Kúknete si štítok, je tam, že Shein a najlepšie je, keď kúknete cenu a je tam 10 eur za nekvalitnú vec zo Sheinu? Kto dáva tie ceny, tie majiteľky? Ja alebo podľa čoho neviem. sa to merá? Lebo takže podľa čoho sa to určuje? Tak to podľa mňa je akože od sekáču. Lebo viem, že napríklad Genesis, ten rúžový taký, tam oni sa držia toho pravidla, že všetko za euro, alebo proste fakt, že pri tej nízkej cene, že to je pravda, mám pocit. Ďalšia vec, keď už sa teda dostávame k tomuto obrovskému točeniu sa s oblečením, tak by som sa priklonila k tomuto nakupovaniu mikrotrendov, ktoré podľa mňa hlavne teda idú z TikToku. A ja nemám problém s mikrotrendami. Ja mám tiež leopardí print kvôli trendu. Glamour, hej. Našla som to na TikToku, bola som, že wow, toto sa mi fakt páči. Ale viete, nie som piča a jednoducho nie, že o 2 mesiace už to nikde nevidím a automaticky už to nejdem nosiť a idem takto točiť časník a takto a každý deň nové oblečenie. Ja si pravidelne kúpujem oblečenie, ale s tým, že vynosím aj to staré. Ako náhle nenosím to staré, ide na Vinted, ide kamoškám, ide hoci kde. Ale určite nebudem podporovať to, že niekto má 2-krát na sebe vec, kúpi si ju, čisto novú, 2-krát ju bude mať
a potom ju vyhodí, lebo toto sa fakt nerobí. Teraz žijeme v období konzumnej spoločnosti. Oni vedia zaobchádzať s tými ľuďmi. Áno. Sa nám nepáči realita a potrebujeme z nej nejak utiec a tieto mikrotrendy nás udržiavajú proste v tom cykle toho blahobytu, toho, že je niečo nové, chcem to mať, ide za tým, musíš to mať, lebo si tým podnietená, ale je to kontrolovateľné tými väčšími firmami a takýmito vecami, že proste oni vedia, čo robia. Áno. Tí ľudia fakt tomu veria a potom to tak aj vyzerá. Je to také, že podľa mňa sa trocha aj smutné, že tí ľudia si to fakt ani neuvedomujú, že proste... Ja mám pocit, že... Lebo tak prečo to existuje? Prečo? Lebo ľudia si to... Tak keby si to uvedomovali a vedeli, že aký to má dopad, tak by sa to logicky, že neuskutočňovalo, ale proste funguje to ďalej. Ľudia sú leniví a je pre nich obrovskou výhodou, že čokoľvek, čo si chcete kúpiť, nájdete na tom Sheine. To je proste podľa mňa hlavne ten problém, to ani nie k tomuto, ale je to k tomu, že je Sheina tak, že vlastne toľko strašne veľa ľudí nakupuje na týchto obchodoch, lebo oni ani nemusia výjsť z bytu. Ja keď som si chcela kúpiť oblečenie pred pár rokmi, keď Shein nebol ešte populárny, ja som hľadala hodiny a hodiny, aby som našla niečo, čo som chcela. Vieš, napríklad farebná, mikina, oversized, neviem aká. Vieš, ale teraz napíšeš jedno slovo a hneď ti objaví Shein, čo ma strašne hnevá, že som minulé hľadala jedny konkrétne tepláky, fakt, že strašne krásne. Našla som ich. Napíšem, čo hľadám. 20 okienok, Temu Shein. Pre všetkých už je úplne základným obchodom Shein alebo Temu, čo je pre mňa úplne že crazy, lebo ja si neviem predstaviť žiť takýto život a vlastne v jedinom akože reťazci, ktorom nakupovať je nejaký takýto odporný, hnusný, tmavý, nechutný reťazec. Podľa mňa strašne k tomu nepomáha, že influencerky, dosť podľa mňa veľké mená napríklad v našej krajine. Oni sú sponzorované práve že týmito firmami a všetko je kvôli peniazom. Aj ja, ako, keby mi teraz niekto povie, tak tie kapitalizmus. zoberiem. Jasné, funguje to tu a funguje to úplne perfektne, lebo fakt tie influencerky fakt budú podporovať, pričom oni si môžu byť vedomé, že je to kravina, ale proste má výdavok. No je mi to proste nepríjemné vidieť influencerky dosť veľké mená, ako vlastne každý druhý týždeň majú obrovské Shein hauly. A sú to proste také oblečenia, ktoré oni si to skúsia a povedia, že toto sa mi ani nepáči. To je také nakupovanie bez... Ja ti ukážem videa. Mám 3 mená v hlave. Tá, čo chodila vieš, či nevieš? A potom tretia je taká. Ona má všetko zo Sheinu. No a ďalšia vec je, to vlastne ako všetci mladí ľudia, ktorí možno ešte nemajú tú kapacitu zapojiť svoje vlastné mozgové bunky na vytvorenie nejakého názoru, vidia, ako vlastne ľudia, ktorí si môžu dovoliť aj kvalitnejšie a drahšie oblečenie a trošku myslieť na planétu a na ostatných, si objednajú obrovské množstvo oblečenia zo Sheinu. Vieš, tak ako my sme takéto vzory alebo nejaké idoly nemali okolo seba, keď sme boli deti, vieš? Bola to ktorá robila haul, ale raz do roka. To, čo si povedala, čo sa týka vlastného názoru, lebo dneska sme na občianskej, čo sa bavíme o filozofoch, tak sme sa bavili o jednom individualistovi a presne o tom som raz kúkal podcast, čo sa týka, že kritické myslenie v modernej dobe, že to úplne upadlo. Subjektívne názory samotného človeka proste neexistujú. Všetko je to podnietené internetom a sociálnych sietí. Ale tak aspoň začína sa o tom, že takto verejne aj rozprávať. Aspoň čo sa týka internetu. Zatiaľ nikto sa na chodbe o tom nerozpráva. Nezapočul som. Otázka je, že či sa to vyrieši budúce roky, predtým, než to fakt upadne do nejakej apatie. My teraz riešime oblečenie, ale toto sú také veci, materialistické problémy, čo sa týka napríklad aj novej elektroniky. Či si videl, vieš, že to, koľko veľa vody a koľko veľa energie sa spotrebuje na vyrobenie telefónu alebo tak a vlastne ľudia si pravidelne kupujú nové telefóny a tak a vlastne umierajú na to ľudia. Samotný ChatGPT spotrebuje veľa vody alebo čo si také, ale vieš čo? Ja som ti to hovorila. Či to máš odo mňa? Nie, raz som o tom niečo videl, tak som sa to spýtal triede na občianskej, jak ináč. Tak spolužiak napísal ChatGPT, že koľko vody vypije a napísal, že veľa. Pamätáš si ten trend Gmail?
vymazávanie Áno. správ, že tiež to čerpá áno, na to, áno. že aby sa uchovali tie správy takto tých databázach, alebo čo sa týka tých takých priestorov, ktoré spotrebujú elektriku alebo dačo, tak to spotrebúva aj z nejakého dôvodu aj vodu. Áno, veď ty si ma nutil, ja som si tiež vymazala strašne veľa. Ale už nemáme nič. Hurvinka som si nechala. No však to, že ja nemám nič Ja som z si to toho. nechala. Ľudia sú pokryteckí. Aj my teraz rozprávame o tom, o kapitalistických victims, o materializme. Predsa len natáčame toto na kameru, sú tu svetlá, máme oblečenie, máme telefóny. Tak to by v dnešnej dobe Ale- kapitalizmu a konzumnej spoločnosti nebol materialista. No, tak si však vychovaná jasné. od toho Však malička, to je proste fundamentalita. Ja som k tomu chcela ešte povedať to, ale že určite sa to dá obmedziť. Strašne veľa oblečenia by som chcela, máme nejaké predstavy. Ďalšia vec je, dnes som bola na Vintide, každá druhá vec je, že Shein. Moje obľúbené je, keď tam je, že Shein a potom je v popisku Vintage Coquette. Počkej, čo? To vôbec nevieš? Toto je teraz nový trend na Vintide, že tam dajú veci z vyjebaného Sheinu a napíšu tam hashtag vintage a dajú to 30 eur nohavice. To nehovor ľuďom, čo ľudia vedia do jebu. Milujem, keď je Shein, že z obchodu, a následne je napísané v popisku, že nenosené. Kámo, že ti nie je kokotne. Že ti nie je kurva kokotne. Aspoň to predajú na tom Vintage, keď už. Niekedy je to fakt, že je cena, vieš, že 10 eur za tričko vôbec, keď je to Shein. Ale niekedy je to, že 2 eurá, pohode. Lenže potom si zober, oplatí sa ti kupovať vec za 2 eurá, keď poštovné máš kurva 3 eurá. Vintage je celá taká vec, je na to teda, neviem, čo mám úplný názor, lebo predsa len ani nejaké obrovské nakupovanie na Vintage nie je dobré. Lebo vieš, strašne, že udržateľné a toto, pičoviny, ale koľko veľa akože obalu na to spotrebuješ, pásky a podobných vecí. Vieš, vlastne aj tam sú tie plasty, lebo minule som vlastne videla, že aj tam sa dosť akože, tak ani to není úplne podľa mňa najviac ekocesta. Takže samozrejme, nejdeme sa teraz hrať, že to, že nenakupujem na Sheine, ale úplne, že najviac na svete masívne nákupy robím na Vintage je akože dobré a správne. A nejdem sa hrať ani na kráľovnú, áno? Nie, že teraz budem nadávať na Shein, ale nakupujem fast fashion pravidelne. A viete čo? Ak nakupujete fast fashion s rozumom, podľa mňa feel free. A ja nakupujem fast fashion. Že je to vtipné, 2022, estetika, vintage, sekáče, takéto veci, že proste to bol ten štýl. Teraz ten štýl nájdeš maximálne v Berške a takéto veci. Že za každým, keď tam skočíme, tak vždycky si povieš, že tu sú fakt pekné oblečenia. Akože môžeme odkročiť aj od mikrotrendov, ale z objektívneho hľadiska akože dosť pokročili, čo sa týka vizuálu, dizajnu. Áno. Ale podľa mňa je to tiež podnietené asi tým, že... Áno, tým, že to ľudia kúpia. Že klasika baggy a všetko je tam teraz na taký streetwear štýl. Strašne sa mi páči, bolo ironické, že prídete do Beršky, vidíte tam najnechutnejšie, najviac bezdomovecké, najviac sekáčové oblečenie za 50 eur. Vieš, úplne. Klasická šušťaková bunda, ktorú by si v sekáči pred 2 rokmi, 3 kúpil za euro, nikto by ju nechcel, teraz nájdeš v Berške za 50 eur. A to sa mi strašne páči, lebo je to úplne, že crazy, keď vidíš, keď vlastne zažil to všetko a bol si tu cez to všetko a vlastne to, čo sme mi kúpili v sekači za euro 2021, teraz v Berške nájdeme fakt za 30 eur a sme, že fúha. To je reálne ten istý prístup, že ja som si kúpil tú hnedú bundu. Áno, tú koženku. áno, pritom každá druhá vyzerá takisto v sekači za lacný peniaz. Nie, za 60 eur je celá dodrbaná moja. Áno, to fakt. Však to som vravel minule s tou koženou bundou pri tom outlete, ten príklad. Ešte chcem povedať, že v dnešnej dobe teda podľa mňa dosť funguje ten resell. A vlastne človek kúpi v sekači za 2 eurá značkovú detskú mikinku, ktorú by mohlo využiť dieťa z nejakej, finančne slabšej rodiny a týpek ju následne predá za 20 eur na Vintage, čo je dosť smutné. Ja na to názor nemám, iba to chcem tak povedať, môžeš to aj vystrihnúť, ale chcem to tebe povedať. Neviem, či mávaš také, že mladí ľudia kupujú proste značkové veci pre deti, ešte keď nemajú deti. Čo? Že majú proste vrece, ja mám na TikToku takú typku, majú vrece, že toto je pre moje budúce dieťa. A majú tam proste malé mikinky. A to je podľa mňa nechutné, lebo kámo, nechaj to tým ľuďom, ktorí to možno potrebujú teraz. Vieš, a proste ty úplne nakúpiš všetko oblečenie pre tvoje budúce dieťa, aby tvoje budúce dieťa vyzeralo mega dobre a
niekto, kto by vlastne chcel iba niečo vynosiť, nemôže, lebo si to kúpila ty a máš to vo vrece a budeš tam mať ďalších 5 rokov, potom zistíš, že si neplodná. Vieš, ako... Rages. Dobre, môžem sa dostať k tým súčanom, lebo je celkom veľa hodín. Tí, ktorí neviete, tak je to dvojposchodový outlet v Súčanoch. Tiež tu prešla po Slovensku istá vlna trendu tohto outletu skrz to, že tam nakupovali nejaké celebrity, sami Áno. klasické, bratislavské... Mikrocelebrity. Áno, spopularizovalo sa to podľa mňa po celom Slovensku takto, však sa mi zdá aj nakupovala. Áno, mne sa tiež niečo také zdá. Ona to vlastne, taká jedna majiteľka, postaršia žena, sa mi zdá, jej tam brigadujú deti, čo je úplná pičovina. Majú tam psa a mačky. Presný príklad, čo si vravala predtým pri Humane, že kde skončí ten tovar, ako ona ho nakupuje a čo to je vlastne tie Súčany, keď je to populárne? Ja úplne nerozumiem, ja viem, že ona to odniekal bere to oblečenie. Že ona, a následne to je v tom dvojposchodovom obrovskom priestore. Tým, problém s tým je podľa mňa za prvé tá hygiena, ale dobre, prežijeme. Akože chodí tam mačka cez to oblečenie, není to dvakrát príjemný pohľad. Myslím si, že to je pochopiteľné? Ako sorry, je to za 50 centov, ale to je, že odpad, to druhé poschodie. Je to otrasné, oblečenia sú nahádzané po sebe. Vlastne to je možno tá humaná skládka, lebo tam sa nedá ani pohybovať. Nedá. Po druhý raz sa dalo. Áno, to už bolo lepšie. Ale prvý dojem z toho, prvýkrát, keď sme tam boli, bol strašný, ale žiaľ nie až natoľko, lebo sme tam šli aj druhýkrát. Prízemie sa to nazýva? Prízemie. Tak to bych prirovnal, že outlet. Proste vybrané oblečenie podľa majiteľky, ktoré je kvalitné a aj tie ceny sú, myslím si, že drahšie. No a druhé poschodie, prvé poschodie, za 50 centov pohádzané veci a chceme vám teraz povedať príbeh Súčany číslo 1, lebo, ako som povedal, je to zážitok, doteraz si na to pamätám. Aj ja veľmi dobré. Bol to tvoj nápad? Ty si prišla so Súčanmi? Ja som určite prišla so Súčanmi, lebo ja takto vymýšľam stále. Takže podľa mňa ja som bola, že poďme do Súčan. Tak sme tam šli vlakom. Skoro ráno. Ak nie o 5:30. Fakt mne sa niečo také vyplatilo sa, akože... Chcel som povedať, že to je na celý deň, ale však my sme tedy boli potom v Bratislave na otočku a že prečo sme tak neskoro prišli do nepodstatné. Tak sme tam prišli s tým, že ono to máte Súčany, to je, bych povedal, že dedinka. Chodí tam Ahoj Bože, ty si pamätáš. Ahoj Bože, ty si pamätáš, hej, pamätám. Dobre, to máme Súčany, ale ten outlet je 3 hory, 7 doly. Tatier. Tam, pokiaľ nemáte auto, zbytočná. 3/4 hodinku pešky tam a späť na stanicu. A však ja som si to užil, ako pre mňa to bol zážitok, bolo to niečo nové plus hora. Pamätáš si? Moja obľúbená, za každým, keď ideme okolo vlakom, tak ti pripomínam tú horu. Pamätám, hej, to je dosť pekná. Tak sme tam došli, plný entuziazmu v sebe. Povie sa, že prízemie a prvé poschodie, ale plus aj ten pôdorys toho obchodu, to bolo fakt, že obrovské. Áno, to bolo ako také obchodné centrum, akože mne to tak fakt prišlo. Takže, prišli sme tam a teda všade bolo prezentované, že je to veľmi, veľmi cenovo dostupný sekáč. Áno, všade to bolo prezentované. Veď keby to bol sekáč cenovo 20 eur jedna vec, nejdeme tam, na čo sa jebať pol republiky na to, aby sme minuli veľa peňazí. No a prídeme tam a páčia sa mi tam strašne jedny šaty, fakt, že boli nádherné, rúžové, krásne, úplne až také honosné. Tak ona si ich zobrala. Išla som schodami na prvé poschodie, tam hľadám oblečenie. Tebe zajebala takú poznámku. No. To si zobrala tie najdrahšie šaty a tedy si nevidela cenu a ty, že aha, Ježe, dobre, tak si 20 išla eur za šaty, však sú pekné, tak už to dám. Aha, to vážne? Tak viem, čo je dobré. Viem. Vyskúšala som si ich. Vyzerali úžasne. Tak nepovedal by som, že by si ich kúpila práve, že? Skoro, že nosila. Tak nepovedala by som, že stáli 800 eur. 800 eur? 800 eur? 800 eur, prisahám. 800 eur to bolo, veď ja som práve preto bola, že... Ja som ostala tak cooked, ja som bola, že... Jediné, čo typka povedala, že no to je od talianskeho dizajnéra. Mám piči tvojho talianskeho dizajnéra. 800 eur? Kamo, ty tam predávaš oblečenie, po ktorých sa vala mačka a ty dávaš 800 eur za šaty? Ako... Kamo. Takže tak, v tej sa nám nič nepáčilo.
Ty si kúpil tú priebanú košelu, ktorú ťa nutila si zobrať. Nič sa mi nepáčilo. Dobre, ja som si kúpila nohavice. Ktoré som nosila dlhšiu dobu, teraz už som ich žiaľ krátke. Typka bola tak obsessed, že asi 5 minút v kuse nás presviečala, že ale sem ľudia chodia na celý deň, na obrovské nákupy. To si nedete ešte niečo zobrať? Nie, nechcem. To si nedete ešte niečo zobrať? Nie, neprosíme si. A naozaj sem ľudia chodia na celý deň? Dobre, vieme. Nie. Nejako zmanipulovala túto môjho kolegu, aby si kúpil ohavnú košelu. Škriatkovská nejaká kráľovská pičovina. Ako mne sa to nepáčilo. Vlastne ani jemu už. On to ani nechcel. Asi mu bolo blbé povedať, že kurva, držu špiču, nechcem to. Ja ju nechápem. Vieš, odkiaľ to bolo? Z prvého poschodia. Za 50 centov. Však áno, keby som z toho mal nejaké peniaze. Tu na moju kolegynku druhýkrát. A ako to bolo? Ja si to nepamätám. Dobre, ty si skúšala mikinu, ktorá sa ti veľmi páčila. Dobre, 20 €. Ale nosíš ju pravidelne ako doteraz, vieš? Tak ty si ju kúpila za 20 € tým, že keď sme boli na zastávke a čakali na autobus, tak ty sa na ňu kúkaš a čo tam nenájdeš? Takúto škovre. Ale proste za takú mikinu, akože halo. Ja neviem, čo to bolo za... Ja si nepamätám, aká to je značka. Čo to bolo za značku? Taká typická. Áno, čo to bolo? Neviem, ako bola to nejaká značková, ja si fakt nepamätám. Ako to bola značka. Dobre, 20 €. Harvard? Ale áno, proste celý problém je v tom, že ja som vyhodila 20 € a 5 minút na to som si všimla, že tá mikina je celá flakatá. A ona nemala čo robiť na tom prízemí. Ona mala byť na tom prvom poschodí, na tom 50 centovom poschodí, lebo tá mikina, keby si ju lepšie pozriem, to bola čisto moja chyba, by som za ňu nedala ani 5 €. Tak sme si nakúpili svoje veci a išli sme že naspäť na stanicu. Čo z nej začalo? Začalo poprchať. My sme boli inak dosť vyletnení a do toho ako vlastne poprchá, fúka, no nebolo to príjemné. Tak si cupkáme, teda vlastne tam ani nie je chodník. My sme zabudli povedať asi najdôležitejšiu vec, že 45 to bola diaľnica. A tam ide auto. A zrazu pri nás zastaví nejaké auto. Bola to sa mi zdá stará nejaká Felda, fakt, že veľmi staré auto. Kam idete? Alebo neviem, čo povedala. Či nás nemôže hodiť? Samozrejme, neznáma pani len tak v strede cesty. Nebolo mi všetko jedno. No predsa len. Fúkalo a pršalo. Mala 2 deti vzadu. Na prvý dojem veľmi taká akože netypická. Mala taký veľmi akože... Bola taká, keby teatrálna. Áno, bola veľmi teatrálna a mala veľmi akože atypický spôsob vyjadrovania. Prečo táto žena nás tak silou mocou chce zaviesť? Chce nás zabiť? Jediné, čo ma tak uisťovalo, je to, že mala vzadu deti. Deti, ktoré tiež boli celkom atypické na golo. Áno, tak sme tak nejako nasadli do auta a zaviezla nás na stanicu. Tam sa nič nestalo v tom aute, nie? Akože boli sme vďační, boli sme radi, zlata. S tým, že teda sme v dedine, takže sme šli do krčmy, do takej dedinskej miestnej krčmy. Tá krčma bola úžasná, ja si to teraz chválim. Ja som sa mala veľmi dobrá. A to je všetko, neviem, počkali sme 1,5 hodiny na vlak. Osoba k smerom do Žiliny a zo Žiliny... Bratislavy. S tým, že vieš, že aspoň niečo tej Bratislave nie. My sme vystúpili na stanici, otočili sa, nastúpili na vlak a išli. Aha, áno. Ale že bolo to cozy, pršalo, vlaky zadarmo ako študenti, tak prečo to nevyužiť? Ty si nepamätáš tú cestu tam? Pamätám, to bolo hrozné. Tak to je všetko, takže vlastne nejaký náš názor alebo nejaké naše pocity z toho outletového sekaču v Sučanoch nie sú pozitívne, neoplatí sa to, ale žiaľ som až tak zvedavá, že by som sa tam šla pozrieť aj tento rok. A ešte, viete, ono prirodzene nie je sympatické si kupovať 60-eurový kúsok s takým tým prirodzeným sekačovým pachom. Vieš, ako je ti to ľúto proste vyťahovať tú pajdu z peňaženky, keď úplne ti ten nechutný smrad sekačový takto ide do ksichtu asi, že... Moje obľúbené je, keď si kúpim zo sekaču vec, ktorá žiaľ nemôže ísť do pračky. Či sú to rôzne kožáky, obrovské, kožené bundy. No, nemalo by. Vieš, lebo tak napríklad ten čierny kožák, čo som mala. To rozjebe celé, no. To by bolo otrasné. A to strašne nemám rada. To je moja snemenie obľúbené, lebo vtedy vlastne to musím umývať. Alebo tak, a to sa mi nepáči. To len taká súka. Hej, aha, dobre, tak však to budeš ty striať. Tak ja neviem, som to ukončila asi. Ako ja sa pocikám a tento podcast bol veľmi náročný. Ja som úplne akože vyčerpaná. Neviem ako ty. A veď nemusíš sa ponáhľať, vieš, ako veď toto vydáme asi až o týždeň, nie? O 2. Prečo o 2? Tak, ďakujeme za zhliadnutie tohto podcastu, za vypočutie tohto podcastu. Môžete sa vyjadriť na túto tému. Ja si rada vypočujem každý jeden názor. Ak ste dokúkali toto videjko do konca, tak do komentáru môžete zanechať emojika čokolády.
Banán v čokoláde, vieš. Prajeme vám príjemný život, príjemnú existenciu, žite v realite, nebuďte ovplyvňovaní egom a iba samým pičovým. Nebuďte ovplyvňovaní egom na dobrosti a stopni! Nech už drží tú piču. To bolo rýchle ukončenie tohto videa. Vamos. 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 Pa, pa, ahojte. Čaute.